To je za Maj. Dobré. Vlastně to je za Jun. Vlastně. Tak. Já nevím. Prepač. Ano? Danny Hill zase kolabuje. Správče ty papíry, dobré? Hneď. Správče ty papíry, dobré? Hneď. Dievčatá, nemyslíte si, že neviem, prečo je v tých papieroch taký bordel? Lebo sa vám ich nechce zakladať. Ale s týmto je už koniec, rozumeli sme si? Pardon. Pán doktor. Pán doktor Revaj, váš pacient. Čo je s ním? Pán Daniel opäť kolabuje. Ďakujem. Áno. Ešte, no tak dýchajte. No tak. No skoč. Ešte, vydrž. No skoč. Pozrime sa. Pomazaná hlava sa vrátila. Vaše veličenstvo, aký bol obed? Radi by sme vás informovali, že váš pacient... Viem, čo mu je. Takže nie len grof, ale už aj vedma. Nie, povedala mi to jeho dcéra. Nejde o srdce, ale o mozog. Asi tak pred týždňom na rodinej oslave niekto otváral šampanské a zatriasol ním tak silno, že štupel vyletel a trafil Daniela do hlavy. Ak ten človek žil s aneurizmou v mozgu, čo je možné, že ju malé nebola odhalená, tak ten náraz ju poškodil a praskla. Viem vám to dokázať, ale na to nemáme teraz čas. Musíme konať rýchlo. Štupel do hlavy? Vy ste pili? Dobre, takže spravíme MR a angiografiu. Rýchlo. Áno, pleska, rýchlo. MR-ko, hneď.